Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level ľadový ohňobal. Zohrej sa pri rýchlej a dynamickej práci s vlajkami. Ciele daj 3 góly a nedovol ogrom, aby dali tebe 3 góly. Použi vlajky, aby tvoji hráči vedeli, kde majú odraziť loptu. Na odstranenie vlajky použij metódu Remove Flag a tú metódu použijeme vtedy, ak sa k nej hráč dostatočne priblíži. Ja zvolím takú metódu, že útočiť bude iba tento vidiečan, Winkler. Na úvod ho zrýchlim pomocou Pendery, pomocou jej kúzla zmenšenia, aby sme dali aspoň jeden gól. A potom už záleží na našej šikovnosti, ako to dopadne ďalej. Takže si nájdeme priateľov. A z tých priateľov ideme hľadať toho Winklera. Zistíme si ID priateľa. Ak sa to ID rovná Winklerovi, tak máme nášho útočníka a priradíme ho do premennej útočník. Nemusíme pokračovať ďalej v tom cykle. Blood has been spilled this night. Vystúpime z neho. No a toto meno využijeme aj na to, aby sme použili kúzlo zmenšenia na tohto nášho útočníka, aby bol rýchlejší. No a teraz nasleduje vlastný cyklus while true, kde budeme hľadať vlajku, zelenú vlajku. Ak tú vlajku nájdeme, tak presunieme na jej pozíciu útočníka, aby sme tú loptu odrazili. Pretože tú vlajku budeme umiestňovať väčšinou tam, kde je lopta. Takže budeme veliť tomu útočníkovi, aby sa presunul na pozíciu vlajky. No a ak sa priblížime k tej vlajke dostatočne, tak ideme zistovať vzdialenosť medzi tým útočníkom a vlajkou. Ak tá vzdialenosť bude menšia ako 1, tak tú vlajku môžeme odstrániť. Využívame našu rýchlosť a už máme normálnu veľkosť, ale aspoň sme to raz využili. Ešte jeden gól. Keby bol aj skutočný futbal, takýto akčný.